Po dlhoročných bojoch o zachovanie vodných zdrojov na rieke Kysuca v obci Turzovka som sa rozhodol obrátiť na médiá. Tak sa začína list od diváka Jána Čuraja, v ktorom sa nám posťažoval o zásahoch do rieky Kysuca a Kornianka. Podľa neho je odstraňovanie sedimentov a naplavenín síce v súlade so zákonom, ale necitlivé. A tak sme sa zašli s kamerou pozrieť, ako to na spomínaných riekach vyzerá. Tento priam idylický obrázok na rieke Kysuca v katastri obce Turzovka majú na svedomí tunajšie deti. S citom, ktorý jazda vlastný len nepoškvrnenej detskej duši, vytvorili na jednom úseku priam oázu pokoja. Bez siahodlhých vedeckých pozorovaní tu z kameňov vytvorili hrádzu, ktorá čiastočne zadržiava vodu, spomaľuje prudký tok rieky a vytvára priam ideálne podmienky pre život rýb, divých kačíc a rôznych živočíchov. Trocha iný prístup zvolili tzv. Odborníci. Toto je dôkaz a vizitka ťažby štrkov správcu povodia Váhu, ktorý zastupuje ako ČACU. Toto je ako dokument, akým spôsobom sa to nemá robiť. Začalo sa tam hore ťažiť, ak sa nemýlim? Ťažba začala v hornej časti zhruba v úseku 250 metrov, s tým, že sa vtedy zdôvodňovalo, bol tu stále dozor teda z povodia Váhu, že sa to zdôvodňovalo odťažením brehového porastu a obdobne, tak toto dopadlo. To znamená, táto časť je perfektná pripravená na to, aby sa tu minuli ďalšie 100 000 korún. Dôsledkom sú tieto poškodené svahy? Sú poškodené svahy, samozrejme, nakoľko Kysuca má obrovský pretok vody v prípade povodní a tento sediment, čo je tu momentálne nanesený, je to maličkosť proti tomu, čo dokáže Kysuca urobiť. To je doklad toho, čo dokáže odťažené štrky urobiť. To znamená, že ako náhle sa štrky odťažia, zníži sa hladina vody a dochádza k poškodeniu priamo pilierov celého vodného zdroja aj samotného biotopu. Ako chlape si pamätám, že voda dosahovala tohoto schodu a toto je záležitosť niekoľkých rokov. Tu končí regulácia, ktorá je 100% podmitá z toho dôvodu, lebo sa tieto štrky ťažia stabilne. Tu je koniec akýkoľvek štrkov, nakoľko sa tu už nachádza žabec, tam končí akýkoľvek koryto, to znamená, vzniká len odtokový kanál. Ich základný argument je taký, všetci nám to podpísali, všetko je v poriadku. Po zavolaní inšpekcie životného prostredia pán, ktorý tu bol, mi zahlásil, že majú všetko v poriadku, že majú od rybárov. Samotnú realitu a skutočnosť, ako vyzerá, ako tzv. By som povedal, štrkové deviánstvo, nevidel. Podľa vás, aké je pozadie za tým? No samozrejme, pozadie netreba komentovať, je to vec financií, nič inšie, to sa ako nedá nič. To znamená, že záujem pána alebo tých ľudí, ktorí spravujú túto časť vody je čiste, si myslím, že ekonomická, alebo dajme tomu, že nemusú byť vedomí, to znamená, nemajú tam čo robiť. Ak sa vám zásahy človeka na rieke Kysuca zdali drastické, tak pre tie na neďalekej Kornianke je už naozaj ťažké nájsť primeraný a podľa možností slušný výraz. Bol podľa vás nutný taký drastický zásah do Kornianky? Viete čo, ja si osobne myslím, že toto, čo je tu, je to ukážka toho, akým spôsobom to sa nemá robiť. No, mňa by zaujímali ľudia, a respektíve kto to projektoval a kto dokázal takýto paskvý projektovať za niekoľko desiatok miliónov korún. To znamená, teraz túto vodu, čo vidíte, je akože po povodni, že 4 dní alebo 2 dní pršalo a 4 dní už je tomu, hej. To znamená, že je vysoký stav. To znamená, v prípade, že je sucho, tu voda vôbec nebude tiesť. To znamená, že treba ho niekde preinvestovať peniaze. Najsmutnejšie na tom všetkom je, že drancovanie a znehodnocovanie riek sa deje v súlade so zákonom. Pritom by stačilo tak málo. Počúvať hlas srdca a keď to nestačí, tak sa poradiť s deťmi. Zdá sa vám to pritiahnuté za vlasy? Možno. Ale keď to deti dokážu lepšie ako dospelí, tak prečo nie? Do štúdia sme pozvali riaditeľa závodu povodia stredného Váhu 1 Púchov, pána inžiniera Ľubomíra Kysuckého. Ten sa však ospravedlnil. Poslal nám stanovisko správcu tokov k ťažbe riečneho materiálu Kysuce a prítokov. A to znie... To znie nasledovne. Povodie stredného Váhu 1 Púchov vykonáva pravidelné čistenie tokov od naplavenín a iných materiálov, ktoré sa dostanú do tokov rôznymi nepovolenými spôsobmi. Kysuca má v hornom úseku toku parametre, ktoré sa rovnajú bystrinnému charakteru, čo v konečnom dôsledku spôsobuje vymieľaciu či podomieľajúcu činnosť na brehovom opevnení. V stanovisku sa ďalej píše: pán sťažovateľ je iste uvedomelý človek, ktorému záleží na kráse našich tokov a
preto jeho pripomienky budeme akceptovať ako informatívne a teda nie ako sťažnosť o čiernej ťažbe v toku. K prípadu Korňanka v Korni pripomíname, že uvedená akcia je rozostávaná investičná stavba, ktorej dodávateľom je Lesostav Sever. Stavba je momentálne pozastavená. Verím, že toto vysvetlenie bude pre pána sťažovateľa i verejnosť postačujúce. Toľko zo stanoviska inžiniera Ľubomíra Kysuckého.